Dobre, takže momentálne sa nachádzame v Bratislave vo VM Fitness v Rači a skúšame nové stroje. Skúšame stroje značky Fitstaff. Je to môj sponzor a natáčame videá tých strojov, ktoré tu sú, aby ľudia mali predstavu, ako vyzerajú, ako sa na nich cvičí a nech majú predstavu, čo objednávajú alebo čo kupujú. A ešte taká malá vec, že pokiaľ budú mať ľudia záujem o tieto stroje, tak samozrejme ozvať sa chalanom cez Fitstaff, cez stránku alebo cez Instagram, podám odkaz. A budú mať možnosť využiť môj zľavový kód Krížo 5, takže budú mať 5% zľavu aj na stroje. Takže toto som vám vedel vybaviť ešte. Ak si môžete všimnúť, tak každý stroj, ktorý ponúkajú, je robustný, bo v prevedení takom, že to vyzerá, že to je stroj pre poriadnych chlapov. Ukážem to tu, že to je veľké, že sa sem zmestím úplne v pohode, čo ja mám väčšinou problém do takýchto strojov, čo sú na ramená, alebo čo. Tu je krásna vôľa. Tu si môžete ešte upraviť hore-dole. Spokojnosť. Tyč, makaj, kurva. Opa. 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 Bomba. Fakt toto do piče. Som zvedavý na ten, čo mi donesete, že na ten vrch na cicky, že to bude tak cítiť, ale toto je nádhera, ty kokos. Bude, to je dobrý. Toto je jeba. Teším sa, keď mi prísene tento zdroj vo fitku. To bude chrbát do piče zas. Pecka! Jo. Dobre, poď. Dole, nie? Máme tento. Naložíme takto. Kde sa to nakladá? Tu však? Ty si nájsť poloviť. Poď.
A viete, čo je výhoda? A kurva výhoda tohto stroja? Poďte sa sem pozrieť. Že tu mám kurva naložených 25 kg. A fakt mi to stačí. Že nemusíte zvliakať kotúče z celého fitka, aby ste si zacvičili nohy. Stačí vám tam 50 kg a sa doserete. Tak pecka, 25 kg, no ty dobre, aké to ťažké. Jeba. Dobre, dobre. Toto je čo vlastne? Čo je toto? To je istenie? To je poistka, hej? No a teraz to daje preč. No a teraz môžeš makať. Dáme si. Teraz si nastavím aj YouTube.